Po rokoch používania Apple Watch Ultra prechádzam na hodinky Garmin Venu X1. V tomto krátkom videu veľmi v krátkosti zhrniem pozitíva, ale najmä 3 veci, ktoré mi na hodinkách naozaj vadia. Najskôr pozitívam. Za mňa je to dizajn. Hoci veľa ľudí dizajn nemá rado, jedná sa o obdĺžnikový tvar. Ja ako používateľ Apple Watch Ultra som s dizajnom veľmi spokojný. Jedná sa o veľmi pekné veľké hodinky, kde krásne vidíte všetko prehľadne. Dvojpalcový displej je toho záruka. Taktiež sa mi páči, ako sú hodinky tenké, sú veľmi elegantné a pohodlne sa nosia. Páči sa mi ďalej manažment kariet, ktoré si vysuniete v spodnej lište. Všetko je pekne, veľké, prehľadné. Nachádza sa tu aj kalendár. Tí, ktorí používajú hodinky najmä na biznis, alebo respektíve majú často porady, tak túto funkciu určite ocenia. Vidíte, kedy nastáva ďalšia porada. Takisto na hlavnej ploche si môžete vybrať tento ciferník, ktorý sa inšpiroval Appleom, a takisto v strede si môžete zvoliť kalendár. Za mňa výborná funkcia. Na internete nájdete veľmi veľa videí, ktoré sa venujú športovým funkciám, čo je v poriadku, pretože Garminy sú primárne určené pre tracking športových aktivít. Ja som skôr užívateľom, ktorý ocení smart funkcie, a teda okrem kalendáru spomeniem napríklad aj možnosť zobrazenia čísla týždňa na vrchnej lište. Túto lištu alebo túto kartu som našiel v obchode s aplikáciami, takže opäť palec hore. Management notifikácií je dobrý, takisto je rozdelený do rôznych skupín. Blbé je to, že v spojení s iPhoneom na notifikácie nemôžete odpovedať, ale možno, že v spojení s Androidom je táto situácia iná. 3 veci, ktoré mi na hodinkách vadia. Prvá, keď si premietne hodinky do režimu spánku, tak hodinky ponúkajú síce takýto úsporný režim, ale aj keď sa to nezdá teraz cez deň na videu, tak dosvietia. Bohužiaľ, vy si neviete vypnúť funkcie prebudenia s tlačením displeja. Takže v noci náhodne si kedykoľvek ten displej prebudíte a ožarujete polku postele. Nepríjemné. Ďalšou vecou je hovor. Pokiaľ často cez hodinky telefonujete, tak upozorňujem, že druhá strana si častokrát sťažovala na veľmi zlý hlas. V porovnaní s takými Huawei Watch GT6 sa to nedá ani porovnať, kde ľudia vôbec netušili, že telefonujem cez hodinky. Poslednou vecou je Bluetooth pripojenie. Dosah je cca 8 metrov. Nie je to málo, ale napríklad také Huawei Watch GT6 to majú až okolo 15 metrov, takže môžem si nehať telefón v byte kdekoľvek a hodinky zostanú pripojené, kdežto Garminy sa mi odpájajú, keď idem k telefónu trošku ďalej. Dúfam, že pomohlo. Ak chcete vedieť viacej, napíšte mi do komentáru.